Takže jasné všetko? Nemusíme urobiť naraz slohu aj refrén. Urobme slohy a potom pôjdeme na refrén. Dobre. Vypráte sa. Slniečko sa kotúľa ponad lúky hôrky, možno, že dnes zavíta aj do našej škôlky. Veselo sa usmeje, líčko nám poštekli, možno, že dnes nejedno srdiečko poteší. Hurá, hurá, veselo, olympiádu máme. Hurá, hurá, veselo, preteky si dáme. Dnes je u nás. Dobre. Ten refrén chceš celý? Nemusíme ten refrén.